Je Ibi Majga zamilovaný? Kto je tajomná Haua a prečo sa od seba 6 hodín nepohli ani na krok? Marian Grexa má už vyše roka novú lásku, o ktorej nehovorí. Nám sa však podarilo vypátrať, prečo ženatý muž podľahol jej čaru. Vraví, že je prudká, vášnivá a nevyspytateľná. Vraj to s ňou robí stále dokola, pretože ho veľmi, ale veľmi vzrušuje. Hovorí jej divoká voda. Dnes je ten deň, kedy si sa rozhodol ísť si zaraftovať? Áno, lebo je pondelok a raft vlastne býva v pondelok v stredu od tej 5. do tej pol 8. a v sobotu od tej 11. do tej 2. pol 3. podľa toho. Keď sa dá, tak ideme. No momentálne sa chystáme, samozrejme pôjdeme si všetci traja, keď malý Jakub nevleze do vody, lebo si popálil nohu o výfuk motorky. Takže to by nebolo zdravé, teraz mu to tam máčať, ale pôjde s nami určite. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia miestnosť v byte? To musíme prejsť tu do spálne. Táto spálňa má 2x4 metre, že tu je jedna skriňa, je tu jedna veľká posteľ, musím povedať, že táto posteľ je konečne taká, jak si predstavujem, pretože pozrite sa, má 2,20, dal som si spraviť na mieru, asi pred 2 rokmi, lebo dovtedy som vždy tak spával, že mi trčali nohy. Tak počkaj, vy ste sa celkom, že tak konečne trčia. Proste je to veľká pohodka. Áno, čiže tu rád trávim, priznám sa. Počkaj, využijem ťa, keď ťa tam mám. A ako máš najobľúbenejšiu polohu? Pretože niekto spí, takže sa čúri, ktorý to vlastne neprekáža. Ja osobne spím a čítam na bruchu. Spím na bruchu. Čo si obedoval? Vieš čo, pondelok je na to dobrá vec, aspoň ja celý život mám tak fajn rád, aj ešte od mami, že z nedele ostanú zvyšky všelijaké, veľa jedla. A to ja rád sám sedím a pchám to proste, vyčistím tú chladničku, keď sa dá. Aj keď sranda, že napríklad moje decká nemajú radi, že to je to isté, čo sme mali včera, pritom je to zbožňujem, takže mám voľné pole, môžem to zjesť aspoň, vieš. Kam chodia do školy? Ešte chodia do 2 škôl. Momentálne je to tak, že starší chodí, vlastne už bude maturovať teraz a chodí na Kremnickú na Gimpeo. A menší chodí teraz zase opäť po 2 rokoch, ktoré bol vo Viedni v škole, tak teraz chodí na Teplickej ulici, to je tzv. Škola pre mimoriadne nadané deti. A je? Tak dúfam, že ju uvidíme, možno vyhodia za rok, ale proste tam je taká tá výhoda, že aha, už je práve idú. Ahojte. Ahojte. Chalani, pôjdeme raftovať teraz, dobre? Jasné. Dobre, no tak nebudete. Práve som sa dozvedela, kam chodíte do školy, chlapci. Tak ja chodím na Teplickú, ku Figaru, na školu pre mimoriadne nadané deti. To musíš samozrejme povedať, to som aj ja povedal, aby všetci vedeli, že si polský múdry. V čom spočíva tvoja mimoriadna nadanosť? Tak najmä jazyky. Angličtina, nemčina. Jasné. Môžeme ísť tuto ďalej do vašej izby? Toto je akože detská izba. Aj to zvoní? No. A čo vidíte z okna ešte, mi ukážte? Počkaj, to už je moc. Z okna vidíme, na tejto strane máme výhľad na celú Bratislavu. My sme vlastne na začiatku Petržalky, alebo na jednom konci Petržalky, podľa toho, z ktorej strany ideš. Tomto je prístavný most a tu vidíme vlastne celú Bratislavu, večer vidíme svetla. To je fakt, to je jedna z mála veľkých výhod tohto bytu, okrem toho, že ešte relatívne blízko k centru. No a na druhej strane, tam, kde je obývačka, tak tam máme pre zmenu výhľad na celú Petržalku, takže vidím všetko. Čo potrebujete k tomu, aby ste si mohli zaraftovať? Vy to máte doma? To máme, vieš čo, nemáme úplne všetko, máme tu nejaké veci, čo by nám mohol porozprávať. Máme helmu, to je asi najdôležitejšie. Máme vesty, to je tiež dosť dôležité, keď človek vypadne. A potom máme ešte takéto boty, aby sme mali odrehto nohy. A pádla samozrejme. A samozrejme pádla. Už ste kompletná posádka? Tak už sme kompletná posádka. Akurát som si zabudol plúca, doma som zistil. Toto je Igor Mikšík, jeho manželka Mirka Mikšíková, vďaka ktorým vlastne som sa začal chodiť. Minulý rok sme sa nejak zoznámili a povozili ma na tom. A musíme povedať, že sú to naši najlepší raftéri na R2, hej? No, ja keď som ho videl, čo robí s tou vodou, kde ja mám veľký problém vôbec prejsť. Ale fúkaj. Proste môžeme si fúkať. Igor, aký je Marian rafter? Je talentovaný? Čoraz lepší. Keď začíname od nuly, tak je to... Lepší a lepší. Áno. Tak pretože už si riadnym členom klubu. Áno, už som si zaplatil dokonca členské normálne tohto roku. No boli sme pred pár dňami po dlhšej pauze a hneď to bolo cítiť, boli sme za Adamom a nie na tomto člene, ktorý mám najradšej, na takom menšom, na Orinoku a mali sme 20% úspešnosť, to znamená z 5 ráz sme iba raz išli a 4 krát sme plávali.
Je to nepríjemné, keď... Vieš čo, chvíľu si myslíš, že je to bohovská sranda, ale potom, keď sa si zabudneš zatvoriť pusu a párkrát sa napiješ, tak už to tak aj prestane byť až taká sranda, hlavne keď sa nemôžeš už nadýchnuť, ale dá sa to ako. Musíš zachovať proste absolútne helma a vesta. To určite musí byť. Takto to vyzerá. Veľmi dobre. Musíme ísť kloktať borovičkou. Čo? Ste skončili? Nie, ešte budeme! Kto sa napil z divokej vody a nedezinfikoval, strávil potom dlhú chvíľu v najmenšej miestnosti svojho bytu. Ale zmeňme radšej tému. Na moment sa vráťme k Tomovi a k robám niektorých dám. Andrea Verešová mala model od exkluzívnej talianskej návrhárky Alex Pertil, u ktorej sa oblieka aj Shakira. Nová a v skutku nádherná moderátorka markizáckej smotánky Lucia Hablovičová si vybrala jemnú ružovú robu od Lídie Eckhardt. Z autorskej dielne Veroniky Hložníkovej pochádzajú belasé šaty Kvetky Horvátovej. Cítila sa v nich výborne a všetkým sa páčila. Zuzana Belohorcová si zvolila čierny model, ktorý si na túto príležitosť priniesla z Ameriky. Exkluzívne kvôli vám sme sa dostali na súkromnú párty banskobystrických hokejových hviezd Vlada Orsága, Richarda Zedníka, Ivana Majeského a ich priateľov. Čo vás spája, vás všetkých, aj s Robom napríklad? Kde ste sa s Robom zoznámili? Tak my sme sa v Amerike zoznámili. Áno, ja som hral vo Washingtone a Robo je vlastne bývač v Washingtone a tam sa nejako stretli. Tak ty si tu čierna ovca vlastne, presne, pretože nevieš ten puk naháňať. Ja tak viem, ale amatérsky. Kde sú vaše silné stránky pri takejto párty? Zemiaky tuto, Richard. Si čistil? No, čistil zemiaky. Aké robíš šupky, tenké alebo hrubé? Snažím sa tenké, ale niekedy sa ujde. Chytil sa, plno sa rozcvičil, už mu to išlo. Ivan, ten cibulka, tak poplakal si. Áno, vieš nakrájať pekne na tenučku? Tak nakrájam som si prsty, pritom nedorezal, o co ide. No a čo poviem na Orosa, no? Prišiel pomôcť nás jesť. Ja som prišiel potom, akože to prídem doraziť a... Dobre to chlapci spravili. Kde máte dievčatá? Kde máte nejaké, vy stále hovoríte, že nemáte frajerky. A to vám mám veriť? Ja mám ďaleko, takže. Ty máš ďaleko? Nemám v Anglicku. Ja priateľku nemám. Ako je to možné? Je mi to strašne ľúto, ale nemám. Ale si pekný chlapec. A vraj si aj dobrý, len riadne chceš umývať a pomáhať pri príprave jedla. Neviem, nenašiel som ešte tú pravú. Ani nejak špeciálne nehľadám, vlastne to príde. Keď to príde, tak to príde. Máš nejakú predstavu o tom, ako má vyzerať ideálna partnerka? Akože predstavu môžeme mať o tom, ako budeme dom stavať, alebo tak, ale neviem, to je ťažko takto si proste niekoho vysnívať a potom proste čakáme na tú pravú, lebo to sa môže stať, že ju nikdy nenájdeme a ostanem sám do konca života. Takže samozrejme tie predstavy boli, ale už pomaly z toho skresávam do všetkého. Takže už tá látka je už troška nižšie. Ale ja som počula, Ríško, niečo. Čo si počula? Že máš frajerku. Že mám frajerku? Áno. Američanku. Vraj to aj bolo. Ako to je? Vraj je tam herečka a volá sa Jessica a bude hrať v najnovšom filme Nicolasa Cagea. To nie je pravda? Nie, ako je kamarátka moja. Aha, takže ona existuje. Áno, existuje, ako dobrá kamarátka. Iba priateľka? Áno. A aký je rozdiel medzi frajerkou a priateľkou? Je niečo, čo... Sme dobrí kamaráti, akože ona si robí čo chce, ja si robím čo chcem, takže ako sme dobrí kamaráti a... To nie je láska? Zatiaľ nie. A tak možno z toho bude niečo. Chcel by si? Ty by si chcel? Uvidím, ak sa to vyvinie. Dievčatá sa o vás určite zaujímajú a nie je práve tou brzdou, že už ste prieberčivejší a náročnejší a možno rozmýšľate nad tým, že či vás chce preto alebo pre ono. Nie je to trochu komplikovanejšie? Tak určite, tak je to dosť veľká nevýhoda. Vlado, pri sebe grilovať. Nemusíš sa vyjadrovať k tomu. Vlastne, kurenty sa podarili, žaby tu neboli, je to dobré. No, Ivanko, tak veľmi sa tu
smeješ, že vlastne na teba príde. Tak ako si ty na tom, čo? Ja som nejak podobný, ako títo moji dvaja kamaráti, no. Zatiaľ tiež sám. Žiadna láska. Anglicko, spievaj sa na Anglicko. Aj ty máš niekoho Komu píšu do Anglicka? Kamarátku, mám kamarátku, dobrú kamarátku. Tiež máš kamarátku. A túžiš po rodine? Chytá ťa to už, akože, keď som mladší, nejak som práve, že ani som si pravil, že ja nikdy nie, ale čím som starší, práve, že tie myšlienky už smerujú k tej rodine, už nad tým uvažujem, že predsa aké by to bolo byť s niekým a mať tam nejaké tie malé detičky, čo podbehujú, no ale zatiaľ je to len v tej rovine iba rozmýšľania. Aké máte vlastnosti? Napríklad, Ivanko, o tebe som sa dozvedela, že vždy meškáš. To je pravda? Je to pravda. Prečo? Neviem, ja som proste nedochvíľný človek, neviem, to proste, či už na tréning, či na zápas, či proste na nejaké schôdzky, ja proste mám vždy problém s tým ísť niekde na čas, neviem. Ivan je veľmi dobrý chlapec, je veľmi dobrý kamarát. Občas síce má také chvíľky. Aké? My tomu hovoríme, že Kodak moment. Díva sa do prázdna a vypne mu to. Má svoj film, nie? Tak Vlado je taký zabavný typ. Do všetkého ako srandičky a naozaj, keď niekde ide do spoločnosti, tak je tam vždy sranda, takže on je príjemné, keď ho máme so sebou. Preto ma nosíte, čo? Tak ja už viem. Takže vy ste taká stála banskobystrická partia. Ste tu známi povestní svojimi večierkami, zábavami a tak? Ani nie, veď sem si chodíme väčšinou oddychnúť. Kde je lepšie? Doma? Tak doma je doma. Vlastne my v Amerike pracujeme a vlastne na Slovensku sa viac menej zabávame a užívame si leto, takže pre nás je to vyslovene dovolenka a také chvíle pohody. Takže myslím, že všetkým je lepšie na dovolenke ako v práci. My nie sme žiadna výnimka, takže určite na Slovensku. Vy ste 5-členná partia z Banskej Bystrice. Od koľkých rokov sa takto vlastne kontaktujete? Vlastne všetci chalani sú starší o rok odo mňa a vlastne sú to spolužiaci môjho brata. A keďže všetci hrali hokej, tak sa veľmi dobre poznáme, či už to bolo z hokeja alebo z nejakého mimo hokejového prostredia. A takto sa stretávame pravidelne, už dá sa povedať nejaký 5. 6. rok. Takže sme, dá sa povedať, dosť dobre zohraní a myslím, že nám to aj spolu klape. No, pôsobíte tak, že ste veľmi dobre zohraná partia, ale v rámci toho hokeja sú medzi vami trošku rozdiely, nie ste všetci rovnako úspešní. To tam nejako nenarúša ten vzťah? Myslím, že nie. Vlastne sme sa poznali ešte z čias, keď sme všetci hrali za, dá sa povedať, juniorku Banskej Bystrice a vlastne ja si myslím, že sme sa až tak veľmi nezmenili odvtedy. Keď sme možno po niektorí z nás zarobili troška viac peňazí ako iní, ale si myslím, že to naše kamarátstvo vôbec nemení. Všimla som si, že ste potetovaní. Áno. Ty máš kde tetovanie? Ja mám na prsiach. Ukážeš? Chovám si hada na prsiach. Ukáž hada. To ste sa dali naraz všetci? Myslím, že Rišo už bol potetovaný predtým. A vlastne ja som nad tým rozmýšľal tiež už dlhšiu dobu a som konečne nabral odvahu tohto roku a ja s Ivanom a s Ľubom sme to stihli tohto roku, takže dá sa povedať, že všetci To je žijeme. taká festovná už navždy. Je to navždy. Mamička bola troška z toho taká skormútená, jej prvé dojmy, ale vlastne čo mala robiť. A inak, ako si na tom so špeciálnymi ponukami? Dostávam dosť veľa listov a niektoré boli aj ponuky na sobáš. A čo ti ešte ponúkajú okrem sobášu? Väčšinou je to nejaká stretávka, ale musím povedať, že strašne veľa listov je naozaj milých a vlastne len chcú poblahoželať k tomu titulu a vlastne mne, aby sa mi darilo aj v budúcnosti. Ale ako som povedal, už sú aj výnimky, ktoré idú tvrdo na vec. To mi skús tak trošku naznačiť. Ja by som chcela vedieť, čo taká žena, keď je zamilovaná do športovca, je schopná napísať. Dostal som jeden list, to bolo také dosť kuriózne, že nejaká slečna, už proste neviem odkiaľ bola, vypisovala v liste, že ako nám bude dobre spolu v Nashville. Takže to ma tak dobre dosť pobavilo. Tak tá už vedela presne, čo chce. Tá už nie len teba, vedela... ale hneď aj pobyt. Tak, vedela si so mňou predstaviť náš život v Nashville, ako by mi varila, ako by sa mňa starala. Takže to bolo také dosť, neviem, také dosť čudné pre mňa. Čo robia tvoji rodičia? Rodičia? Otec je v policajt, v štátnej službe a mama sa musí o nás všetkých starať doma, takže má toho dosť. A čo robiť? Tak vtipy o policajtoch u vás nejdú? Ale idú. Ďakujeme za návštevu a šťastnú cestu do Ameriky. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. V
V liste sa ma diváčka Petra pýtala na zdroj našich informácií o slovenských celebritách. My to máme jednoduché. Zavoláme priamo im a vám sprostredkujeme len holú pravdu. Beata Dubasová našla v Taliansku peňaženku plnú eur. Neváhala a vrátila ju šťastnému majiteľovi. Chvíľu na to jej prudké vlny v mori odniesli obľúbené slnečné dioptrické okuliare. Beatu celkom šokovalo, keď jej ich more o 20 minút prinieslo priamo k nohám. Stíhať pracovné tempo Zory Coborovej vôbec nie je jednoduché, ale my sme sa o to pokúsili. Nechtiac sme ju pristihli aj pri tom, ako vyznáva niekomu lásku. Ty máš krásny život. Ty papáš, kedy chceš, spíš, kedy chceš. Chodíš sa kúpať, kedy chceš. Starosti nemáš. Ale zase dávaš veľa lásočky, že? Chvosteky dávaš, pusinky olizuješ. Ty si láska moja. Dneska musím dosť veľa vecí postihať. Poď prejdi. No poď rýchlo. Prosím. Dobrý, pani Michalková, viete čo, ja dneska som vyťažená, skúste zajtra, dobre? Mi zavolať. Dobre, ďakujem. Do počutia, dovi. Hajduška, poď. Poď, ty môj starý pes. Čaute. Čo ti to zišlo na cvičiť s tehotnými mamičkami? Vieš čo? Hrozne veľa klientiek sa ma pýta, že či neviem poradiť, ako cvičiť počas tehotenstva a hlavne, či neviem poradiť cvičenia, ktoré, keď mamička porodí, tak samozrejme je problém s brúškom, aby sa teda stiahla maternica a bolo pekné ploché brúško. Pripravuješ sa tým trošku aj na svoju rolu matky? Vieš čo, musím sa ti priznať, že ma táto oblasť veľmi chytila. A naozaj som si všetky cvičenia sama skúšala a som sa teda hrala, že som akože po pôrode, že ležím prvý deň po pôrode v postielke, či mi to všetko ide v tej nemocnici. A veľmi ma to chytilo a myslím si, že svojím spôsobom som sa ja teraz tak trošičku pripravila na to materstvo. Kedy bude malý žigáčik? Neviem, či bude malý žigáčik, nebude malá Zorica, ale myslím si, že keď to má prísť, tak to príde, že... Takže tešíš sa aj ty na materstvo? Veľmi sa teším. Myslím si, že som zrela naozaj, že som v tom veku ženy. Aj tým, čím som prešla v živote, že už som konečne vlastne pripravená na to materstvo. Nemáš takú hodinu, po ktorej už nechceš jesť? Nemám hodinu, ale ja to skôr tak celý deň nestíham a potom večer buď ideme so Žigom na večeru, alebo teda doma si sadnem a na čo mám chuť, to si dám. Áno, aj doma v súkromí on si niekedy rozkáže, miláčik, navar mi toto alebo toto? Tak u nás je to viac menej počas toho roka bez, že Žigo je polievkový, to každý deň polievky musí byť. Aké má rád? Zapražené? Vieš čo, on má rád, povedala by som to klasický vývar, ako keby, buď slepačí alebo hovädzí, ten najradšej. A má do toho rád zeleninku a voláme to, že bambulky. To sú chrupičné vlastne bambulky s vajíčkom krupika, mixovaná, hej, také haluštičky do horúcej polievky hodené. Tak to veľmi ľúbi. Som počula, že máš rád polievku s haluškami, je to pravda? To nie je pravda. To nie je pravda? Povedz mi, čo Zora najlepšie varí? Prečerajške robila krupicu. A či nechutila o 9:30 v noci, že či ju nespravím krupičku? Vážne? Takže je dobrá gazdina? Dá sa, uvidíme, jak to bude v tej novej kuchyni, no. Máš všetko možné, ale uvidíme, čo tam bude variť. Vy totiž to vieš, okrem všetkého iného, že fitko a tak ďalej, tak ešte prosím ťa pekne robíme. Už zasa kmitáš? Vieš čo, musím ísť, lebo som dohľadala s pani Paveletkovou a s Jožkom Lohyňom, že majú teraz prísť. Jožinko, prosím ťa, môžeme sa ísť prezliecť? Hupi. Kde? Tu, Jožko, tu. Aj dolu sa môžeš prezliecť, ale môžeš nám tu niečo vytvoriť zaujímavé. Čo ťa ešte čaká? Musím sa o Aďušku postarať a hlavne musím ísť ešte stavbu odkontrolovať, takže mám toho dneska ešte hodne. Ale sem už je, dobre? Ibrahim Majga je už po nehode, chvala Bohu, zotavený. Napriek tomu, že ušiel hrobárovi z lopaty, cíti sa výborne. Nedalo nám a otestovali sme si, či má stále svoj povestný zmysel pre humor.
Ahoj, Ibi, to sme my. Ty už tu? Áno. Ježi, počkaj, ježi to. Teším sa, že si už hore. Chcela som ťa zobudiť v pôvode, tam ma nepustíš? Ne, vola to. Prečo? Ja to mám borel. A kde spávaš? Tu alebo tu? Tu spávam. Tak radšej tu na radšej. Sem ma pustíš? Ne. Ale Ibi, veď tu máš poriadok. Jaký poriadok? Ale všade máš poriadok. Však ja sa za to hanbím, toto. A žehlíš si sám? Ja si žehlím sám, podri sa, ako ja nemám žiadny stôl tu na žehlenie. Počkaj, táto doska tu je ako jedna šťastia. Žehlím si, že si tu mám zastepku rovno. No a neslúži toto pôvodne na podávanie, povedzme, raňajok? No toto je taký minibar, takýto pult, v podstate, že navaríš, položíš tu na jedla, alebo nápoje, hostia tu sedia. A navaríš? Ja neviem variť, Ola. Vieš, ja neviem variť. To je, ja neviem. Čo by si teda robil, keby si bol donútený si uvariť, keby si nemohol pre niečo ísť von, tak čo by si dokázal urobiť jesť? Čo viem, vajíčka by som varil, takéto kolienky, to no. Kolienky? Takéto je. Cestoviny, áno. Cestoviny. Máme tomu čo ešte, olej tu máme. Nejaké zásoby sú. No niečo. A riad? Ovocie. Kto ti umil riad? No ja si umiem riad, lebo ja neznášam, kedy je špinavý riad tam proste. A na to nalietajú muchy a všelaké takéto zveriny. Tak, keď je to čisté, tak aspoň tu nebehajú tieto veci. Áno, Ibi, čo máš v chladničke? Nič. Nič tu mám, nič to je dokáže na lede. Zeleninka, no. Zdravé. No, ale tu mám čo, šokoláda, toto je tiež šokoláda, tu no. Máš rád sladké? Nemám tu nič, naozaj nemám tu nič. Toto je dokaz toho, že naozaj nie som doma. No, tu mám svoje hudobné nástroje. V podstate, na ktorých hrávam, naozaj, čo mi pripomínajú aj Afriku a tu mám, toto mám od Žiga. Žigo. Ibi mu praje veľa zdravia, Kanoš. Žigo. Prišli ma pozrieť až do Nových Zámkov, keď som ležal v nemocnici, aj zo Zorov, ako ešte bolo od nich veľmi milé a skutočne. Tak pozerať aj ahoj, Žigo. Ibi, a nechcel by si sa oženiť? Netúžiš po manželke? No, a chcel by som mať niekoho. Navarila by ti, požehlila, ľúbila by ťa. Hej, naozaj. A by sme si pomáhali navzájom vo všetkom. No ale to musí prísť samo. Vieš, to je niečo, čo nehľadáš, aby si našiel. Keď hľadáš, natrafíš fakt na neprávno. Ono to musí prísť samo. A pevne verím tomu, že raz to príde. A teraz nemáš ani priateľku nejakú? Teraz som tak sám. Tak na poláskanie a tak. Teraz som sám. Akože, vieš, keď sa človek raz klame, tak potom je veľmi opatrný. Hej, ako je už tam ťažko niekoho pustiť. No pozri, čo ti ukážem, to si videla. Túto autičku som si vyrobil sám. Vieš, no, my máme, v Afrike my si vyrábame takéto autička, ako deti. Lebo my totiž tu nemáme také hračky, čo deti tu majú, vieš, ako my na to nemáme. Tak keď si bol malý, si takéto auta robil? No, keď som bol malý, ako ja som vyrastol na takýchto hračkách. A Ibi. tým sa, hej. Si ochotný si zmeniť účes kvôli nám? Kvôli tebe to tak jednoduché není zase, to musím mať tú svoju kaderničku. Ale ja mám pre teba také malé prekvapenie, vieš? Aké? Ja viem, že ty máš svoju kaderničku a volá sa Hawa. Hawa! Ježi, ty si potvora. Ahoj, Hawa. Ahoj, Hawa. Tak Ibi súhlasil. Takže takéto prekvapenie, či si na nejaký stala. Pustite sa do roboty, ja som veľmi zvedavá, čo urobíš Ibimu na hlave. Ja mám meniť teraz účes. Áno. Veď si s tým súhlasil, to si nemyslel vážne? Ja som nevedel, že to myslí tak vážne. Vyzerám ako semafor, len sa pozrite. Hotový semafor. Ale dúfam, že vám sa to páči a že na budúce, keď vás stretnem, že budete mať každý jeden taký na hlave.
A nebojte sa, že sa to druhým nebude páčiť, hlavne, že sa vám to bude páčiť. To je tá podstata. Takže nezabudnite na budúce. Pa, pa. Skúste to aj vy. Buďte pracovití a budete úspešní ako naši hokejisti alebo Zora. Umývajte riad ako Ibi a nebudú vám doma lietať zveriny. Noste veselé účesy a budete veselí aj vy. Ahoj!